Pan trener Robert Kalaber i kapitan reprezentacji Polski Krystian Dubiński. Trener ogłosi dziś skład na Mistrzostwa Świata w Rumunii. Panie trenerze, proszę. Deň dobrý ešte raz. Na mistrovstva vyježďajú brankári Miarka, Mari Fučík. Tak sme aj trénovali nielen rezervového brankára, takže tu nie je žiadna nespodňanka. Obrancovia Kamil Gurny, Karol Bilas, Bartek Florčák, Michal Nárok, Bartoš Ciura, Mateusz Brik, Olaf Bizacký, Jakub Vanacký a Mateusz Zielinský. Z nápasníkov Pavel Zigmund, Nikolaj Sity, Kamil Sadlocha, Kristian Džubinský, Damian Tyčinský, Filip Komorský, Bartek Ježorský, Dominik Paš, Alan Liščarčík, Mateusz Goščinský, Patrik Režolek, Kšišek Maťaš, Lukáš Kšemeň. To sú závodníci, ktorí idú s nami do Slovenii. Zo Slovenii po meču ešte dvaja závodníci opustia družinu a pôjdu naspäť povrutom do Poľsky. To značí, vyježďajú dva rezervoví závodníci a traja brankári. Traja brankári idú s nami až do konca. Jeden rezervový obranca, jeden rezervový nápasník idú s nami na zápas do Slovenie. Po zápase zo Slovenii budú dvaja závodníci poprostu musieť opustiť sklad, lebo na mistrovstva môže ísť toľko 20 závodníkov do pola a traja brankáži. Takže keď to zosumarizujeme, nezmestil sa do skladu na Sloveniu Smal, Mateusz Mihalský, Damian Kapica, Brinkus, Šlušarčík a z obrancov Jaškevič. Także, szanowni państwo, oto skład. Czy są pytania? Jeśli są, to ja podejdę z mikrofonem. Czy trudny wybór był tej Ja musím povedať, že bardzo trudný. Ono je to najťažšia práca, alebo respektíve to najťažšia decízia, alebo najnečakavejšia práca dla toho trénera, lebo chlopaki zaangažovaní pracujú 3 týždne a musíme poďakovať závodníkom, ktorí sú aj osvedčení. A tutaj musím povedať, že dużo žečí bolo takých, že borili sme sa s problémami zdravotnými. Ešte náraže, Nárok je zdrový, ale máme nádej, že do Šrody sa dá dokopy a zagráme čo ešte na Slovenii. Ide jeden rezervový závodník, ale zase sme chceli mať tú družinu vyváženú, aby bolo dostatok odpovedaných facetov, hlavne nápasníkov do bronenia. Potrebujeme závodníkov, ktorí valčia okružek, nielen toľko závodníkov, ktorí provadia okruh. Takže znova trudné decízie. Niektorí starší závodníci ostali v domu, no ale bohužiaľ chceme, aby tá družina funkcionovala. Nepačíme na to. Dosť tých závodníkov má väčšie obsvedčenie, ale momentálne kto więcej môže tej družine alebo tomu zespołowi pomôcť. A wracając do tego dwumeczu z Włochami, to dwa różne mecze oglądaliśmy. Dwie różne reprezentacje Polski. Ja celý čas, vy náraže neviete, alebo respektíve nepovedeli sme, že máme duží zdravotný problém v kabíne, koluje nám nejaký vírus, niektorí závodníci mali temperatúry, niektorí mali biegunku a poprostu mali problémy žalúdočné a už to trvá 2 týždne, takže 2 týždne sa s tým menšíme, plus sa menšíme s tým, že kilka závodníkov mesiac regulárne trénovala, kilka závodníkov zase z toho finálu prišli na pravdu, nie že zmenšený, ale ten požon, ktorý prezentovali v play-offách, zrazu to uvoľnenie, 4 dní přervy a doprovadiť zase do takého odpovedelného požonu, čo sa týka fyzického přigotovania, ale aj mentálneho, nie je sprosté. Takže tutaj napravdu ten čas nám uteká, tá družina nemá tie osvedčenia, ako mala s tými staršími závodníkmi, či to bol Marcin Koluš, či to bol Kruček, či to bol Vajda, hej, alebo ostatní, nemáme Gžeša Pašuta, hej, takže to sú všetko závodníci, ktorí mali bardzo duže osvedčenia, v takých ťažkých chvíľach vnášali pokoj, ale jedna správa je, že máme jakéž zadanie omlodiť tú družinu a na druhej strane tá mladšia družina sa je pritrafí jak mladému závodníkovi, zagraš super meč a potom następný meč to nevieš udovodniť, že tak bylo. Takže tá konsekvencia tých výkonov pri tom mladšom sklade je taká zrozumiteľná, len musíme na to uvažať. Napravdu na tých mistrovstvách bude
každý jeden punkt bardzo ważny, ale majú naše zaufanie títo závodníci a myslím, že máme ešte 7 dní do toho, aby sme trochu aj zregenerovali, odpočali a zrobili také tie najostatnejšie zadania, čo sa týka v převách, oslabenia a hlavne akéhož provadenia gry a gry v obronnej tercii. Poprostu tamto musíme ďaleko viacej zjednodušiť, musíme hrať prostejšie, aj keď možno to nebude ladne vyglądať. Možno niekto zase povie, že hráme brutný hokej, ale mňa zaujíma efekt, nie jak to vygląda. Czy jeszcze jakieś pytania? Panie kapitanie, patrzymy w górę. Przepraszam. A jeśli chodzi o mistrzostwa? Zawsze, no ale zdajemy sobie sprawę, tak jak trener powiedział, że mamy odmłodzoną drużynę. Wczorajszy mecz pokazał, że chcieliśmy dłużej trzymać krążek na kiju, próbować z tym coś robić, żeby to wyglądało ładniej, piękniej. Każdy chciał się też zawodników pokazać, ci co walczą, żeby nie zagrać po prostu prosto, tylko chciał coś oddać od siebie. No i skończyło się tak, jak się skończyło, nie wychodziło nam to do końca. Dzisiaj wprowadziliśmy, że tak powiem, twardsze reguły gry, zagraliśmy dużo prościej i no, udało się dzisiaj wygrać i ten mecz, tak jak Pan powiedział, dużo lepiej wyglądał, więc wydaje mi się, że na tym musimy bazować, że nie wygramy pięknym hokejem. Bo ten turniej będzie niesłychanie trudny, prawda? Bo zaczynamy z gospodarzami i potem skala trudności będzie się wzrastała nawet, prawda? No, ja myślę, że dobrze zacząć ten mecz z Rumunią. Z tego co słyszałem, to jest bardzo duże wydarzenie tam w hokeju i prawdopodobnie będzie dużo kibiców. Niemniej jak duża jest ta hala, niemniej jednak ciężko się gra ten pierwszy mecz u siebie. Graliśmy tutaj nieraz Mistrzostwa Świata, czy w Krakowie, czy w Katowicach, czy gdzie indziej. Jest zawsze ta chęć pokazania się przed swoimi kibicami czasem nie, że paraliżuje, ale ten krążek tak do końca nie słucha. My będziemy w swoim gronie, wiemy, że wszyscy nas będą chcieli nas atakować dookoła, wszyscy są przeciwko nami, wtedy drużyna bardzo dobrze reaguje, jesteśmy mocni psychicznie, żeby pokazać i zacząć ten mecz w dobrym stylu. No w Nottingham udowodniliście, że można awansować, prawda? Czyli teraz tutaj ewentualnie... No, nie ma co wspominać, minęły już 2 lata od tego, więc sądzę, że nie żyjmy wspomnieniami, że patrzmy do przodu i tu i teraz i musimy się zająć tym najbliższe 2 tygodnie. Keď môžem ja do toho, tak zase Nottingham bol Nottingham a to bola jedna generácia závodníkov, ktorá napravdu ťažko pracovala celú svoju kariéru a tutaj chodia mladí závodníci, ktorí ešte neboli na mistrovstvách, takže tu treba ličiť aj na to, ako oni si budú radiť s presiou na tých prvých mistrovstvách. Máme, keď dobre ličím, tak 5 obrancov, ktorí budú mať premiéru na mistrovstvách sveta, takže to je następná taká mentálna rzecz, že možno zase denníkaři, aký by na to nepačí, ale to je napravdu dużo tých nových závodníkov, ale poprostu budeme robiť, čo bude v našich silách. Keď môžem ja povedať za seba, pokiaľ vyhráme meč s Rumuniou, môžeme pačiť na to, že ideme avansovať a pokiaľ ho přegráme, tak budeme musieť pačiť na to, aby sme sa utrzymali v tej grupe. To napravdu jest bardzo ciężki mecz, a bardzo ważny, a ten nam pokaże, w jaką kierunku my na tych mistrzostwach możemy iść.